Dámy a páni, vítam vás na tlačovej konferencii po stretnutí Corgon ligy medzi AS Trenčín a DAC 1904 Dunajská Streda. Vítam obidvoch trénerov. Poprosím o krátke zhodnotenie stretnutia. Ako prvý dostáva slovo tréner DAC Mikuláš Hradváni. Nech sa páči. My sme do zápasu vstúpili aktívne. Mali sme tam prvú veľkú šancu po chybe domácej obrany. Čo sme mali dať gól. Ja si myslím, že potom by ten zápas možno vyzeral ináč. Potom iniciatívu prevzali domáci, lepšie kombinovali, mali tam lepší pohyb ako moji hráči. Rýchlo dali 2 góly a ja si myslím, že o zápase už bolo rozhodnuté. A pre tomu som po čase povedal, že to je zradné, keď mužstvo vedie 2-0, alebo keď tam dáme kontaktný gól. My sa užijeme, možno super sa zlakne, ale bohužiaľ tam ten kontaktný gól sme nedali. Nakoniec sme dostali tretí gól. Domáci zaslúžene vyhrali, čo im gratulujem. A som hráčom povedal po zápasu, nech dajú hlavy hore. Máme 6 gól, dostatok zápasov, ktorých musíme zvládnuť, aby sme tú ligu zachránili. Gratulujem samozrejme domáci. Ďakujem. Poprosím o krátke zhodnotenie zápasu trénera AS Trenčín Ivan Hrabec, nech sa páči. My sme do zápasu vstúpili s jasným cieľom tento zápas vyhrať. Zo začiatku to nebolo, možno to vyzeralo tak, že to nie je také ľahké. Áno, snažili sme sa o kombináciu. Super hral veľmi zodpovedne zozadu, veľmi dobre vykrýval priestor, ťažšie sme sa presadzovali. Ale to, čo nám po iné zápasy možno troška chýbalo, tak dnes sme boli strašne trpezliví. Áno, snažili sme sa vyvarovať nejakých chýb, aj keď, jak tréner tu povedal, prvú vážnejšiu chybu sme my spravili, súper ju nevyužil, potom si myslím, že sme prevzali iniciatívu, dobre sme kombinovali celý zápas. Dali sme 3 veľmi pekné góly. Tvrdo sme sa celý týždeň pripravovali na tento zápas, aby sme ho zvládli. Nakoniec musím chlapcov pochváliť, že sme ho zvládli. Dúfam, že nás to nakopne ešte lepšej tej hre, lebo určite máme ešte naviac aj to, čo sme ukázali. Ešte raz super, bol veľmi nepríjemný.